Tento projekt som si vybrala hlavne kvôli tomu, pretože názov kanisterapia, alebo pojem kanisterapia nie je až tak veľmi známy. Kanisterapia spočíva v tom, že vlastne pes je vedený terapeutom, preto sa vlastne kanisterapia delí na dve také odvetvia, na živelnú a riadenú. Živelná je vlastne klasické držanie psa v domácnosti ako spoločníka alebo maznáčika a riadená je vlastne, že pes patrí terapeutovi, ktorý s ním potom navštevuje pacientov. Ja som si vlastne v tomto projekte zvolila riadenú terapiu a to práve také účinky má na tých pacientov, že ten terapeut vlastne pozná tú diagnózu tých pacientov a vedie toho psa takým štýlom a také aktivity pripravuje, aby to vlastne pôsobilo čo najlepšie na tých pacientov a aby vlastne trénovali alebo zlepšovali to, s čím má ten pacient problémy. Kanisterapia vlastne nie je ako hypoterapia. Hypoterapia je vlastne iba na pohybové ústrojenstvo. Kanisterapia je úplne na všetko, či už sú to na zdravotné postihnutia, schizofrénia, autizmus, ale aj úplne bežní ľudia, ktorí sú napríklad pod stresom alebo majú nejaké problémy v rodine. Pes vlastne na vás nepôsobí tak, takže áno, iba sa s ním hrám, ale vlastne ten pes je vedený terapeutom, aby s vami vykonával nejakú činnosť, nejakú aktivitu. Napríklad v prípade malých detí to je napríklad počúvanie srdiečka alebo pozeranie zubkov toho psa, alebo väčšinou sú aj vedené tie psy, aby cvičili jemnú motoriku u detí, alebo aby predsvičovali alebo tak naťahovali trošku ich svalové ústrojenstvo. Takže veľakrát sa aj používajú títo psy, či už len áno na hladkanie, aby to vlastne zlepšilo váš pocit a cítenie. A niektorým to zlepšuje aj depresiu, ale hlavne je to teda na to pohybové ústrojenstvo, aj na psychickú stránku, fyzickú stránku, na tú psychickú pohodu hlavne. Týmto projektom vlastne určite nekončím, chcela by som ho ďalej šíriť, chcela by som, aby o tom čo najviac ľudí vedelo, počulo o pojme kanisterapia a rada by som im porozprávala o mojich výsledkoch, o mojich poznatkoch, čo som z toho vlastne ja dostala. A hlavne chcem povedať, že pes teda nefunguje ako iba najlepší priateľ človeka, ale je aj výborným doktorom.